Čaute majstri, s prichádzajúcou jarou som si pre vás pripravil množstvo recenzií pre dom a záhradu. Na stole mám pripravenú kompaktnú prerezávaciu reťazovú pílu značky ProCraft s výkonným brushless motorom a automatickým mazaním reťaze. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál od reťazovej píly, batérie a nabíjačky. Taktiež brožúrku, ktorá informuje o rozsiahlosti akumulátorového systému značky ProCraft. Druhý ochranný kryt, lišty a reťaze. Preto v balení nájdeš ďalšiu lištu pre rez dlhý maximum až do 20 cm. Môžeš vidieť, jej dizajn je vytvarovaný do pomerne šikovného rádiusu, pomocou ktorého sa budú dať tvarovať aj nejaké náročnejšie rezy. Taktiež je tu vodiace koliesko, drážka pre reťaz 1,1 mm, maznica na jednej aj druhej strane, pretože lištu je potrebné časom otáčať pre rovnomerné opotrebenie, preto je potrebné prvok pre napínanie lišty a reťaze demontovať na opačnú stranu. Taktiež je v balení reťaz pre dlhšiu lištu, 8 palec, delenie 1/4. Základná 20V nabíjačka, ktorá pomocou LED signalizácie dokáže rozpoznať poškodený, prehriatý a nabitý akumulátor, je odvetraná pasívne. Vzadu nájdeme otvory pre montáž na stenu. Je to pomalé nabíjanie, 45 W, 1,8 A. Pribalenú 4 Ah batériu dokáže nabiť za 2,5 hodiny, čo si myslím, že je celkom dosť. Máme tu tlačítko pre kontrolu stavu nabitia akumulátoru, ktorú musíš držať, ak chceš vidieť stav nabitia. Je tam 5 úrovní. Je tu tlačítko pre odpojenie z pätice náradia, 3 kontakty pre napájanie a vpredu ešte jeden kontakt pre adaptér. Na akumulátore nie je nič zvláštne, nie sú tu žiadne pogumované prvky alebo niečo, čo by mohlo akumulátor ochrániť pred poškodením. Taktiež na niektorých miestach je vidieť, napríklad ten polep nie je úplne rovnomerne nalepený a taktiež na niektorých miestach je vidieť nejaký kúsok pliešku. Myslím si, že táto značka ťaží hlavne z toho, že práve táto pätica je plne kompatibilná a teda pasuje do náradia Makita. No a samozrejme v balení nájdeme kompaktnú prerezávaciu pílu s výkonným brushless motorom a automatickým mazaním reťaze. Pre mnohých je určite škoda, že pílu do kufríku s predmontovaným akumulátorom jednoducho nezavreš a taktiež môžeš vidieť, tie plasty balenia sú veľmi mäkké. Dizajn reťazovej píly ProCraft je podľa môjho názoru na veľmi slušnej úrovni. Podobne na tom spracovanie, kde plasty nie úplne na každom mieste spoja, doliehajú absolútne perfektne a je vidieť, že sú tu trošku väčšie škáry, nedotiahnuté plasty, ktoré by si zaslúžili nejakú tú skrutku naviac alebo väčšiu presnosť v odlievaní. Ergonomia je ale na výbornej úrovni, v ruke sa drží výborne a je výborne vyvážená. Máme tu aj pogumované prvky na madle a aj na tele výkonného brushless motora, ktorého otáčky sú až 4700, sú odvetrané z jednej a aj z druhej strany, takže ak uzavrieš motor obojručným držaním, otvor vyfúkovania je ešte z opačnej strany. Je tu krytka, ktorá chráni pred porezaním, automaticky sa otvára a aj zaklápa po ukončení rezu. Taktiež manuálne beznástrojové napínanie reťaze, veľká výhoda, a taktiež otvor, pomocou ktorého môžeš doliať olej a tým sa nemusíš pri práci zdržiavať, pretože píla má automatické mazanie reťaze, čo je naozaj veľkou výhodou. Objem nádrže, to si zmeriame neskôr. Taktiež je tu bezpečnostné tlačítko voči náhodnému spusteniu, ktoré je trošku viacej zapustené do plastov a je potrebné ho trošku nahmatať. Píla má obvodovú rýchlosť reťaze až 7 metrov za sekundu, veľmi rýchly štart a aj zastavenie. Reakcia je výborná a svižnosť je taktiež výborná. Je tu taktiež krytka, ktorá bráni náhodnému
udretiu sa o nejaký konár, ale chýba mi tu otvor pre zavesenie, kde si v garáži. Pílu môžeš kľudne položiť týmto spôsobom alebo kľudne týmto spôsobom. Predmontovaná lišta a reťaz je určená pre rez dlhý maximum niekde okolo 14 cm. Je tu beznástrojový systém šponovania lišty a reťaze. Je to vlastne veľmi jednoduchý systém, pretože v stredovej osi je bežná skrutka s bežným závitom, takže ak by sa niečo poškodilo, môžeš si to kľudne vymeniť. Môžeš vidieť, je tu takýto excenter, ktorý zabezpečuje šponovanie. Je to celoplastové vyhotovenie s otočným kolieskom, ktorý vlastne otáča kovový mechanizmus, takže nič komplikované. No a lišta s reťazou, máme tu rovnako lištu a reťaz s vedením 1,1 mm. Je to reťaz mini 1/4 s predmontovaným prvkom pre beznástrojové napínanie. Taktiež je tu otvor pre automatické mazanie reťaze. Tu ale môžeš vidieť, nie je tu žiadne gumové tesnenie pre uzavretie. Tu je nejaká pružinka na automatické zaklopenie a ozubenie pre pohon reťaze. Osadnenie pre lištu je celoplastové. Mnou namerané maximálne otáčky so 4 Ah batériou sú niekde okolo 4200, čo je o niečo menej ako výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť bez zaťaženia je do 90 dB a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie. Hmotnosť bez akumulátora 1296 gramov so 4 Ah. Je to 1938 gramov. Hmotnosť s plnou nádržou mazacieho oleja je 1961 gramov, čo znamená, že je tam približne 30 gramov maziva. No a pílu do ďalšieho dňa nechám postavenú na čistom kartone, aby sa zistil prípadný únik mazacieho oleja. K reťazovej píle sa vraciam po 2 dňoch. Na kartone je vidieť, že tu nie je žiadny únik mazacieho oleja a rovno si vyskúšame mazanie. Tak pri prvom spustení, keď ešte vlastne čerpadlo netlačí olej, tak je to pomalšie. Je vidieť, že ak reťazová píla natiahne do vodiacej drážky dostatok oleja, maže veľmi pekne a hlavne automaticky. Fajn. Na úvod začínam rezaním suchého stavebného reziva rôznych rozmerov. Budem od začiatku používať rovno dlhšiu rištu a reťaz pre rez dlhý maximum do 20 cm, aby sa ukázal celkový výkon reťazovej píly. A samozrejme budem robiť 3 svižné rezy z každého materiálu a tým možno vyskúšame aj efektivitu jedného nabitia 4 Ah batérie.
Po niekoľkých rezoch je vidieť, že v transparentnej nádobke sa už míňa mazací olej. Pozrieme sa do nádrže a vyskúšame aj doliať. Niečo oleja tam ešte samozrejme je, ale ja už dolejem. Tu zhora na nádržke je vidieť taký otvor a na spodnom veku bolo tam nejaké tesnenie, ale to som už stratil a vypadáva. Je určite potrebné, aby to tam bolo, pretože by sa mohli prípadné nečistoty a piliny týmto spôsobom dostať dovnútra. Takže na to treba dávať pozor a určite by som to odporúčal vyriešiť trošku lepšie. Aby vlastne to gumové tesnenie nevypadávalo, keďže tam určite má svoju funkciu. Bez problémov si dokázala poradiť aj s takto hrubým materiálom. A samozrejme, ak jej pohybom pomáhaš, dokáže to prerezať o mnoho rýchlejšie, ale samozrejme pri tom predklone dopredu
tu už je počuť, že sa motor namáha, ale nezastavuje. Pre extrémny test som našiel hranol o rozmere 18 x 22 cm. Vyskúšam ho prerezať. Myslím si, že tá píla má naozaj dostatočne dobrý výkon, silu a rezná rýchlosť je podľa môjho názoru viac ako výborná. Taktiež ten prerez môžeš vidieť, bez problémov to zvláda. Ten výkonný brushless motor tu robí naozaj svoje. No a čo sa týka doťahovania, šponovania, reťaze, to môžeš vidieť, už by som mohol trošku reťazku došponovať, ale zvládneš to za pár sekúnd, takže není problém. Rezanie suchého stavebného reziva zvláda viac ako dostatočne, má dobrú reznú rýchlosť a môžem povedať, že aj silu. Piliny z nej sú pekné, rovnomerné, odvod pilín ten sa absolútne neupcháva. Dolieval som už tretíkrát mazací olej, tu je ale vidieť, že olej je vytláčaný podľa môjho názoru trošku nadmerne, je vidieť, že to tesnenie, o ktorom som hovoril, že tam vlastne chýba, pretože ak pílu pustíš vlastne takto na prázdno, je vidieť, že ten olej začne vytláčať spomedzi lišty a tela. Skúsim trošku ešte utiahnuť, ale mám to dotiahnuté poriadne. Takže rezná rýchlosť, výkon dostatočný a level nabitia ešte 3 letky. Pokračujeme tvrdým drevom.
rezanie tvrdých drevín jej nerobí vôbec žiadny problém. Poradila si aj s priemerom okolo 18 cm tvrdé palivové drevo. Čo sa týka toho úniku oleja spomedzi lišty a plastov, ak sa reže, tak vlastne tie piliny to stíhajú vsakovať. To je teraz vidieť, že práve tam sú piliny mokré, takže v olejničke ešte nejaký olej určite ostal. Čo sa týka odvodu pilín, ten sa absolútne neupcháva. Piliny z tvrdého dreva sú krásne, sypké. Stav nabitia štvorky baterky. Máme tu ešte posledný level, na ktorom dokončíme efektivitu jedného nabitia. No a čo sa týka toho výkonu, ten je podľa mňa absolútne super, perfektný. Na rezanie v ovocnom sade píla bude absolútne výkonovo dostačovať. Ak s ňou ale budeš robiť v takomto tempe ako ja, nepretržité rezanie, tak sa samozrejme motorová časť dokáže zahrievať a môže produkovať teplo. Práve pri obojručnom držaní stroja to určite ucítiš, pretože jednou rukou zapcháš odvod. Ďalej dokončím efektivitu jedného nabitia 4 Ah batérie, na ktorej je level nabitia už posledný. Tak a máme tu prvé zastavenie na 4 Ah. Vyskúšam ešte dorezať nejaký ten odrezok. A je tu ďalšie zastavenie. Na píle je už cítiť mierny úbytok výkonu. A viac sa trápiť nebudem, považujem to za konečnú z efektivity jedného nabitia 4 Ah batérie. Tak a máme tu záver recenzie na jednoručnú prerezávaciu pílu ProCraft, ktorá je podľa môjho názoru dostatočne výkonná. Na začiatku som sa obával práve tej pribalenej lišty, prerez maximum 20 cm, či to vôbec zvládne. Výkonný brushless motor potvrdil, že jednoducho nemá problém prerezať či tvrdé alebo mäkké drevo. Čo sa týka mazania, je to absolútne komfortné, nemusíš si non-stop primazávať lištu a reťaz, dokáže to píla robiť za teba. Áno, sú tam jemné nedokonalosti, tesnenie na vrchnom veku a ak s pílou robíš len takéto rezy vlastne na prázdno, vtedy ten olej dokáže vytláčať. Takže za mňa super, mohol si vidieť aj efektivitu jedného nabitia 4 baterky. Tento systém je kompatibilný s náradím Makita, takže môžeš použiť aj iné akumulátory, ale ProCraft má aj 8 Ah akumulátor, ktorý môžeš použiť v tejto píle, čo si myslím ale, že je nezmysel, pretože práve táto 4 Ah je podľa môjho názoru pre ňu absolútne postačujúca. Takže dlhší nabíjací čas 2,5 hodiny, to je mínus. Horné víčko je mínus, nájdeš ju dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!